Ak miluješ Bridgerton, toto ťa buď rozčulie alebo rozplače. Toto sú 4 herci, ktorí odmietli návrat do seriálu. Phoebe Dynevor alebo Daphne, diamant prvej sezóny odchádza. Bola iskrou, ktorá zapálila celý seriál, no odmietla zostať len tieňou v cudzom príbehu a byť len postavou v pozadí. Podľa nej už Daphnin príbeh povedal všetko, čo mal, a preto je čas posunúť sa ďalej a sústrediť sa na svoju vlastnú hereckú kariéru. Reže Jean Page alebo Simon, fanúšikovia ho prosia už od prvej série a jeho odpoveď tvrdé nie. Odmietol obrovské peniaze od Netflixu a to aj krátke návraty do deja. Dokonca sa vyjadril, že mu je jedno, ak jeho rolu preobsadia. Aj keby ho diváci chceli vidieť aspoň na chvíľu, s malým pokračovaním jeho príbehu už sa toho nikdy nedočkáme. Charitra Chandra alebo Edwina, sestra, ktorej ukradli jej happy ending. Úprimne som dúfala, že Netflix pre Edwinu ešte vymyslí príbeh, aký si zaslúži, ale herečka oficiálne potvrdila, že sa už nevráti. Rovnako ako Phoebe, ani ona nechcela byť v príbehu niekde v pozadí a možno je to nakoniec lepšie nesledovať, ako jej potenciál postavy zostáva úplne nevyužitý. Veď kto by sa chcel vrátiť len preto, aby znovu stal bokom. Tak kapitolu Bridgerton uzavrela a ide ďalej po svojom. Ruby Barker alebo Marina Thompson. Najťažší príbeh zo všetkých. Na obrazovke hrala Marinu, ale mimo kamier sa jej svet rozpadal. Verejne priznala, že ju produkcia nechala bez podpory napriek tomu, že zažila až 2 psychické kolapsy kvôli tlaku zo seriálu. Takže nie, Marina Thompson sa nevracia a potom to sa aj nemôžeme ani čudovať. Napíš mi do komentára, ktorý odchod ťa zabolel najviac.